Dovoľte, aby som vás privítala v našom intergalaktickom kvíze. Proti sebe sa v ňom postavia dva tímy, mimozemšťania a pozemšťania. Ako prvý sa nám predstaví E.T. mimozemšťan. Jeho spoluhráčom bude Alf. Ich protihráčmi za planétu Zem budú pani Mária Bystrá a jej bývalý manžel, pán Kolmar Kudláček. Hlavnou cenou v našej súťaži bude hodnotná letenka na domácu planétu. No a pravidlá sú veľmi jednoduché. Každý zo súťažiacich sa môže prihlásiť na každú z otázok maximálne raz. A takisto raz môže aj využiť žolíka priateľ na telefóne. E.T. volať tomu. Ale E.T., veď ešte som ani nepoložila otázku, zlatičko, no. Drž hubu, lebo nás diskvalifikujú. Out. Teda otázka číslo 1 znie takto. Prosím, kľud v sále a vy súťažiaci sa sústreďte, áno. Ako sa volá znamenité jedlo podávané ako dezert? Dá sa plniť na slano, na sladko a väčšinou sa podáva zakrútená. Mačka! Žiaľ, to nie je správna odpoveď. Čo si zbláznil, bože môj? Ešte sme len začali a už sa lúčiš? No, a čo ma tu chceš nechať takto na štrichu? Hádam štychu, Mária. Ja si v každom prípade nemyslím, že by pán Kudláček chcel odísť domov. E.T. volať domov. Pán E.T. chce volať domov. Dobre, tak to skúsme. Moment. Prepájam. Na volanej linke práve prebieha iný hovor. Čakajte, alebo zavolajte neskôr, prosím. Nebuďte smutní, skúsime to neskôr. No, ale v tejto chvíli k otázke. Jedlo podávané ako dezert. Čo vám to hovorí? Môžem vám pomôcť, že sa napríklad aj flambuje. Tak hovorím, že mačka. Flam čo? No flambuje, Mária. Tak sa zapáli a horí. Pala. Nemyslíte vážne, pani Mária. Vidíte, vďaka takejto blbosti ste si minuli možnosť odpovedať v tomto kole. Palác. Jojže, palác. Poďte takéto sprostosti tu furt začínaš, potom tu vyzerám ako krava. No, vidím, že každý už raz odpovedal. Zostáva len E.T., takže čo nám poviete? E.T. volať domov. No žiaľ, počuli sme časové znamenie. Bola to palacinka. Prvý bod teda pridelený nebude. Palacinka, to bola palacinka. Auč. Nevadí, ideme do kola druhého. A takto znie otázka. Ako sa nazýva podrobný rozpis práce? E.T. Ale chod už do ryti. E.T. volať domov. Poďme, druhé kolo. Ideme od druhého kola. Ja sa si týmka vyhodila stránka. Tanko, Čo sme pozerali? Dorite neskôr, až keď opovie. No žiaľ, v prvom kole bod udelený nebude, ale nevadí, máme pred sebou kolo druhé a takto znie otázka. Ako sa nazýva podrobný rozpis práce? E.T. volať domov. Vidíš to, kuku? Keby si volal tak často domu ako E.T., tak sa musíme rozvádzať. Dobre, pán E.T., tak to teda skúsime, dobre? Moment, prepájam.
Volaná stanica je momentálne nedostupná. Zavolajte neskôr, prosím. E.T. Ale choď do Charity. E.T. Čo, i ja? Ale no tak... Neurazaj, pána Alfa. E.T. ne. No vidíš. E.T. nevolá tomu. To bude najmúdrejšie. Prosím vás, skúsi vôbec odpovedať niekto iný ako pán Kudláček, pani Mária, čo tak vy? Čo ste sa pýtali? No tak, keď máte v práci veľa roboty, tak aby ste si to uľahčili, čo urobíte? Dám sa vypísať. A čo vás trápi? No, viete čo, ja mám astmu, ale nehovorte to manželovi, on si myslí, že tak nahlas vzdychám. Mne tiež jeden chirurg nechal v bruchu spongiu. Ja môžem vypiť liter slivovice a nič mi nie je. To vážne? No, ale potom, keď si utiahnem opasok, tak dostanem otravu alkoholom. E.T. ne? E.T. nedostane otravu alkoholom, to je jasné. No vidíte, pani Mária, keby ste sa tu nerozprávali o blbostiach, tak by ste možno stihli odpovedať. No, E.T. ne? Itinerár ste mysleli, že? Teraz si múdry. Áno, teraz ste múdri, ale viete, ako sa to hovorí. Čo? Keď kokceš ako koza, netreb sa do kvízu. No tak práve, toto samotne rímovalo, Mária. No, tak ja neviem, no tak mi pomôžte. Keď kokceš ako koza, Ty ma môžeš pozať. Ja si myslím, že by sme mohli ísť k poslednému kolu, čo poviete. A dúfam, že teraz sa už správnej odpovede dočkáme, lebo letenka čaká na jedného z vás. Takže poďme na otázku. Ako sa volala princezná, manželka princa Charlesa a neskôr milenka Dodyho Alfaeda? Lej. Čo sa zvládol, teraz chceš piť? Čo ti mám naliať, nič tu nie je, odpovedaj radšej. Ale pani Mária, že sa vôbec vzrušujete? Sústrete sa radšej, no. Veď vy sa konec koncov trošku aj na princeznú podobáte. Vážne? No. Princezna so zlatou hviezdou na čele. Lady? Výborne, áno, lady. Lady? A ja sa na ňu podobám? Lady? Robokaty. Lady? Áno, Lady. Aj vaša mačka sa volala Lady, pani moderátorka. Volala? Snáď volá, nie? Čaká na mňa v šatni. No to asi nie. Utiekla vám. Čo, vážne? No ale nebojte sa, ja som ju chytil a dal som ju do šatne. Počkajte, odkiaľ máte kľúč od mojej šatne? Ja? Netreba mi. Ja som vám ju preštrčil popod prach. I ty volá tomu. No dobre, tak to skúsme, pán E.T., ale naposledy, áno? Haló, tam je E.T. E.T., haló? No, ja si myslím, že by sme mohli ísť ďalej, čo poviete? Lady. Dia! Ježiš, on má záchvat, on je diabetik, musím mu dať tablečky. Pozor! Tak. Už to bude v poriadku. Áno, dobre, a odpovie už konečne niekto? No vraveli ste, že sa na ňu podobám? Diana! Výborne! Áno, uhádla som. Diana Dubovská. Prosím? Diana Dubovská, tá poslankyňa, nie? No tak časok je najväčšie slávy, pravda, nie? Viete čo, ja to uznávam, dávam sa. Vyhrala pani Mária! Prosím vás, čo ste mu dali za tabletky? Ježiš, to je antikoncepcia. Viete, to ja používam, aby som mohla lepšie spávať. Vy používate na lepší spánok antikoncepciu? Áno, mojej 16-ročnej vnúčke to dávam ráno do čaju a hneď lepšie spím, no. No, pozrite sa, pani Mária. Toto je vaša letenka na domovskú planétu. No čo ja s tým, ako mám robiť? No, tak to niekomu darujte, no. Pán Alf. A nie. Mne sa tu páči.
Inde nikde nedláždia cesty mačačími hlavami. Haló, E.T., letenku. Ne, E.T. nedamu. Milí diváci, videli ste teda našu prvú časť intergalaktického kvízu a my sme skutočne radi, že sme aspoň jedného súťažiaceho urobili šťastným. Na vás ostatných sa tešíme na budúce.